Čo kozičky máte grát? Kto to nájde, prihláste sa. Odmena je celkom istá. Viníka trest neminie, hodíme ho na svine. Vandrovali húci z Brezna do Levíc. Jeden hral na gajdy, druhý nemá nič. Išla s nimi panna, celá zlomená. Všetci boli hluchí, ako polená. Išla s nimi panna, celá zlomená. Všetci boli hluchí, ako polená. Vandrovali húci až do Prešporu, že by nám zahrali. Všetci? Všetci! Tak pristúpim rovno k veci. Kto chce byť dobrým vandrovníkom, stane sa podrobiť zvykom. Ja chcem byť vandrovníkom, a to nie hociakým, ale vandrovníkom s bojníkom. Že s bojníkom! Aska, jak si sa tu vzal? Celé Slovensko som prebehal, bučky pničky preskakoval, aj za otcami pohvizdoval, bohatým som bral a chudobným predával. Že chudobným predával! Čo na predaj máš? Kravičku na auto máš. Mám tu aj 4 veľky. To sú určite z tej našej sadovky. Bol by tu ešte jeden pekný. Bol by tu ešte jeden cap. Čo kozičky vykrúca tak rád. Ľudia boží, veď to je ten zbojník, čo kradne v našej dedine. Hoďme ho i hneď dovalovať na svine. Nie na svine, nie na svine. Prosím pekne, poníženie, nehačte ho na tie svine. My sa zaň ho zaručíme. Kravku zapka vám vrátime. Volky od vás odkúpime a dobre aj zaplatíme. Za čo tie volky? Za dve? Alebo? Za 3 zlatovky. Muzika, hraj! Ani zlatky. Ale je tu krpec krátky. Kuba, čo sa s bojníkom chcel stať? A na miesto vandrovania naučí nás tancovať. Kuba valí 4 kroky. 4 kroky dopredu, 4 kroky dozadu. Thank you.
hovorím rovno k veci. Kto chce dobrým vandrovníkom byť, musí sa on polepšiť. Nesmie klamať ani kradnúť. Čo uvidí, len uchvatnúť. Jo, ty hospodí náš, ty by si len kradol sas. My ti dobre radíme, nechrání nás dedine, bo ťa hodíme do vála na svine. Skôr než sa my rozlučíme, ešte niečo prislúbime. Kuba bravom naučíme, aspoň ich sa odučíme. Súbom je to